No čo na to vravíš? To áno. To áno. No choď ešte tam ďalej, prejdi toto znova. Ja som bol úplne piča. A potom choď ďalej, čo si myslíš, že prejdeš? Bože, prejde všetko. Jeden kopec tam neprejdeš, neverím. To vážne? Ako hore smerom, nie. To vážne? Ale tu sa otoč, choď, ak si išiel a potom pokračuj. Stiskáš brzdu? Stiskam, jasné. Dobre. Aj si zvyknutý, mohol by si zabudnúť, no však. Ale dobrá posilovňa na zápestie. Asi poviem niečo.